Vitajte pri sledovaní videa od portálu tabletkynaerekciu.sk. V tomto videu predstavíme produkt RX24. RX24 je klasický výživový doplnok na podporu erekcie a celkovej potencie. Princíp jeho fungovania je založený na podpore normálnej hladiny mužských hormónov v krvi, čo je veľmi dôležité pre dosiahnutie dobrej erekcie. Cena produktu RX24 nepatrí k najnižším. Za jedno balenie zaplatíte v čase publikovania videa bezmála 32 eur. Ak ale kúpite balení viac, dostanete zľavu. Jedno balenie RXu 24 obsahuje 30 tabliet. Produkt je balený v papierovej škatuľke, v ktorej sa nachádzajú blistre s tvrdými lisovanými tabletami. V produkte RX24 nájdete iba 4 účinné látky. Dve z nich sú výťažky z bylín cezmína paraguajská a Muira puma. Ďalšie sú zinok a koloidný kremík. V jednej tablete nájdete takmer 620 mg účinnej zmesi. Zvyšok tvoria prídavné látky a plnivá. To nepovažujeme za príliš prínosné. Mnohé konkurenčné produkty majú čistejšiu kompozíciu. RX24 by sa mal užívať jedenkrát denne po jednej tablete, ideálne ráno na lačno. Užívať ho treba dlhodobo. Prvé účinky sa objavujú po niekoľkých týždňoch. RX24 je možné zakúpiť len v internetovom obchode distribútora. Bohužiaľ na policiach lekární tento produkt nenájdete. RX24 je bezpečný výživový doplnok na podporu erekcie a celkovej potencie. Obsahuje však viacero prídavných látok, čo sa nám príliš nepáči. Ak je vám však sympatický, neváhajte ho skúsiť. Ublížiť by vám nemal. Podrobnú recenziu tohto a mnohých ďalších produktov nájdete na portáli tabletkynaerekciu.sk. Ak sa vám video páčilo, zanechajte komentár a kliknite na palec nahor. Všetky odkazy nájdete v popise videa. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia na budúce.